Ešte tohto roku vyškrtnú Sokolče z registra obcí a onedlho stihne podobný osud aj ďalších 8 dedín Liptova. Namiesto nich tu vyrastajú objekty organizácií, ktoré sa podieľajú na výstavbe vodného diela Liptovská Mara. Termíny sú neúprosné, najmä teraz na konci roka pri bilancovaní činnosti. Nie div, že na stavbe je plno ruchu. Najviac práce majú hutné montáže z Ostravy, pretože vtokové potrubie spolu s vežami musia dokončiť v auguste budúceho roku. Dať dohromady 600 kovových prstencov o priemere 7 metrov nie je maličkosť. Ak pôjde všetko podľa plánu, tak už v roku 1975 vyrastie v srdci Liptova najkrajšie vodné dielo na Slovensku, na ktoré bude naša generácia právom hrdá. Jednou z najväčších stavieb tejto päťročnice je budovanie vodného diela v Liptovskej Mare. Vyrastie celkovým nákladom vyše 2 miliárd korún. Po dokončení sa výrazne zlepší celoročný prietok na váhu z hľadiska energetického a vodohospodárskeho. Pomôže i poľnohospodárom na južnom Slovensku pri zavlažovaní pôdy. V súčasnosti je na stavbe najdôležitejšia otázka splnenia dielčích termínov, pretože jej odovzdanie sa má urýchliť o pol roka. Nebude to úloha ľahká, chýbajú pracovné sily, hlavne odborníci, a zišlo by sa aj viac dopravných prostriedkov. Ak sa napriek tomu zatiaľ dodržujú termíny a plní plán, je to výsledok maximálneho pracovného úsilia budovateľov najväčšieho vodného diela na Slovensku. Zima zastihla aj budovateľov nášho najväčšieho vodného diela Liptovskej Mary. Práce neprestali ani v nepriaznivých poveternostných podmienkach. Montážne skupiny osadzovali budúce zdvihadlá priepustí, pripravujú sa aj priestory potrubí, ktorými onedlho bude prúdiť voda. Už v apríli tohto roku započne montáž turbín. Práve v uplynulých dňoch sem došla prvá zo 4. Pre vodné dielo Liptovská Mara ich vyrobí národný podnik ČKD Blansko, závod Jiřího Dimitrova. Na vodnom diele Liptovská Mara prebieha posledná fáza výstavby. Celé úsilie sa sústreďuje na zabezpečenie stavebnej pripravenosti pre montáž vlastných agregátov na hydrocentrále. Intenzívne sa pracuje aj na vyčistení dna vodnej nádrže. Úrodnú pôdu rozvážajú do okolitých dedín Liptova a štrk ukladajú tak, aby jeho zásoby vystačili aspoň na ďalších 20 rokov pre potreby celého horného toku Váhu.
Zatiaľ, čo na Ponitri už oslavovali v záplave rozkvitnutých čerešní, budovateľov vodného diela v Liptovskej Mare prekvapili doznievajúce vrtochy zimy. Aj napriek tomu však na našom najväčšom vodohospodárskom a energetickom diele život nezastal. Všetci pracovníci tu vítali oslobodenie Liptova zvýšeným úsilím na splnenie vládou stanovených termínov. V priestoroch elektrárne montéri z ČKD Blansko finišujú s meraním prvej Kaplanovej turbíny. Už v druhej polovici mája tu totiž majú prebiehať prvé mokré skúšky. Pracovníci bratislavského elektrovodu dokončujú v podzemných kopkách rozvodné a kontrolné zariadenia. Na vodnom diele je ešte veľa roboty. Záleží preto na každom budovateľovi Liptovskej Mary, aby už koncom roka prúdila z elektrárne do siete prepotrebná energia. Liptov so svojím prírodným bohatstvom i prekrásnou scenériou lákal od dávna domácich i zahraničných turistov. Veď je tu stále čo obdivovať. Keď vody váhu zaplnia novobudovanú priehradu pri Liptovskej Mare, kraj ešte viac opeknie, ale pribudne aj starostí. Aby neprekvapili, preto už dnes pracujú na okresnom národnom výbore v Liptovskom Mikuláši na perspektívnych plánoch, aby nežiadúcou výstavbou a zásahmi sa táto krása neznehodnocovala. V oblasti Liptovskej Mary vybudujú postupne moderné, rekreačné, turistické a športové zariadenia, ktoré budú môcť denne uspokojiť až 10 000 návštevníkov. Všetci, ktorí už tohto roku zavítate do Liptova, riadte sa pokynmi zodpovedných pracovníkov. Priehrada je ešte vo výstavbe. Aby ste predišli úrazom, nechoďte zatiaľ na neupravené brehy ani do vody. Kto by nepoznal vodné dielo Liptovskú Maru? Jej geografická poloha poskytuje ideálnu možnosť celoročnej rekreácie. 3 základné centrály by mali poskytovať službu pre vyše 10 000 návštevníkov. Plány boli veľkorysé, ale mali skôr veľké oči. Skutočnosť pred novou sezónou varuje práve tak, ako tie predchádzajúce. Realizácia predsavzatí čaká na rozhodnosť zodpovedných funkcionárov. Dúfajme, že chladné počasie ešte pár dní vydrží. Inak spokojnosť a príjemné spomienky zostanú iba túženým želaním. Škoda, že sme akosi pomalí a nerozhodní práve tam, kde sa očakávajú činy. Významným pretekom sezóny najmladších jachtárov boli majstrovstvá Československa v lodných triedach Európa, Kadet a Optimist na Liptovskej Mare. Tohoročný koniec prázdnin to bolo výborné, tam na tej Mare to bolo vyvrcholenie všetkej tie námahy, čo sme museli dovtedy urobiť pre tie majstrovstvá, aby sme sa tam vlastne dostali, nominovať sa na tie majstrovstvá. Tam dostalo 160 lodí, asi to je asi tak 220 ľudí.
tak ráno, normálne sa človek zobudí, nervózny je napríklad pred rozjazdami, že ak dopadne, že čo bude robiť potom a tak. Dojdeme k lodi, natakulujeme normálne lode. Povie sa, na vodu sa ide, keď fúka, tak všetci samozrejme nervózni, že ak dopadnú rozjazdy. Sme došli, prvé ako Európy štartovali, tam po 5 minútach sa ako stredali lode, tak potom sme boli my kadeti a tam na štartoch tam kvedlačky hrozné, keď nefúkalo a keď trochu fúklo, tak tam zase sa bili ľudia, lebo ako tie fleky na tom štarte, tak sa musí človek o to pobiť, lebo ináč nemá šancu tam, v tom poli a sa oštartuje a tedy to začne, tam do toho človek dušu vloží a je úplne nadržaný z toho, keď tam môže jazdiť, vyvažuje tam, má z toho proste radosť. Každý chce byť čo najlepšie umiestnený v tej rozjazde a na vode tam sa ako medzi sebou bijú úplne, keby sa ani nepoznali a na brehu tam kamaráti zase veľkí, tak to už býva, aj v každom športe. Atmosféra to bol výborná na tých majstrovstvách, všetko tam klapalo, tak ja som to s tým výsledkom trochu dovrzal, no.